Kristi, bratia i sestry, dnešná nedeľa sa volá Dňa Sopustná, lebo je posledná, kedy je užitočné, blahoslovené jesti mäso. I od zajtra by sme už mäso jesti nemali pre náš užitok i dobro. I duchovné, i telesné. Mnoho poslúžiť, pomôže zdokonaliť, posilniť človeka, keď sa človek cvičiť v poslušaní, v krotosti, v pokori i zdržanlivosti. I potom je silný i dokáže mnoho dobra urobiť. Jak povedal jeden sviatý, nie víťazstvo robí človeka silným, ale boj. I tak je treba v životi nie ľahkú cestu hľadať, ale boj za dobro. I v ňom sa človek stáva lepším, silnejším a schopnejším konať dobro. I v dnešnú nedeľu sme čítali slovo Hristovo o súdi nad človekom. Ten súd každého z nás očakávať, budú posúdené všetko naše skutky, náš život. A nie je to o tom, že by takto už čekal, že nás potrestať. Ale my staneme pred súd v peršom rade svojho svedomia. My staneme pred súd princípu lásky medzi ľuďmi aj ku Bohu. Lebo i Hospod Boh na nebesích nie je dajaký dido vo vesmíri. Ja keď Gagarin vstúpil do vesmíru, prišiel nazad a hovorí, Boha jem tam nevidel. Ani nikto nikda neuvidí takého Boha, lebo taký neexistuje. Boh sa píše o sviatom duchovná bytosť je duch a je to láska, je to ľubov. To znamená, my sa postavíme, budeme porovnaní s láskou. A každomu sviatého otca hovoria, keď budeme postavené na toto porovnanie s princípom lásky, bude úplne jasné, jak je na tom. Nebude treba nič zvláštne nám hovoriť, ani nikto nám nič zvláštne hovoriť nebude, lebo každomu bude v podstate jasné, jak je, jak prežil život, i čo viril, alebo neviril, ľúbil, alebo neľúbil, pomoh, alebo nepomoh, urobil dobro, alebo neurobil dobro. Každý to bač dobrý z nás zná. A jak sme v kondáku dneska spívali, knihy rozhýbajúcia i tajná ja javľajúcia. Knihy našich skutkov sa otvoria a všetko tajomstva budú zjavené. Našlo to materiálne knihy, ale naša duša sa odkryje. Našu dušu bude vidno ešte viacej, jak teraz. I teraz je vidno našu dušu. Začneme hovoriť s človekom a dorastnáme, o čím to je. Što to je za človeka, što z ňoho voňať alebo smerdiť, što z ňoho cítiť dobro alebo zlo, pokoj alebo nepokoj. To je vidno dušu. Ale tá duša je trošku prikrytá teraz tílom a všetkým tým svitom. Ale potom, keď bude duša už sama, bude úplne ešte oveľo a jednoznačne úplne jasné a viditeľné, že kto, jaký je i podľa čoho žil a žije. A Isus Hristos tak hovorí konkrétne, že v čom spočíva to tá ľubov. Hovorí, keď ste dali jídlo hladnomu, keď ste dali pity smednomu, keď ste dali oblečenia nahomu, alebo proste, kto nemal dobré oblečenia, dostatočné zimy, treba schválne. Keď ste navštívili väzňa a neodsúdili ho, ale obdarovali,
zlo dobrom prekonávali. Keď ste navštívili chorého, keď vás potreboval, Judáš to prosil, alebo jednoducho ho posluchatý, potišitý svojou prítomnosťou. Keď ste prijali do domu putníka, ktorý nemal kde prenočovať, alebo aspoň mu zaplatili za nocľah. Keď ste toto štokoľvek z toho urobili, komukoľvek z bratov, mni ste urobili, hovorí Boh. To znamená, že my Boha stretneme v ľuďoch okolo nás. My keď im poslúžime, Bohu sme poslúžili. Bo v každom je obraz Boží. Každého Boh stvoril. I tak Boh nechce od nás nič nadprirodzené, ale úplne prirodzené veci. Dobrý, normálny, s láskom podľa svedomia s ľuďmi jednali. Nebyť uzatvorený sami do sebe, ale otvorený k ľuďom. Rozmýšľať v živote, jak by sme im poslúžili a jak zrobiť život krajším okolo nás. Doma, v rodini, v roboti, v školi, v spoločnosti, všade, kdekoľvek prídeme. Urobiť tú atmosféru krajšiu. Urobiť každé podujatie krajším. Urobiť každé stretnutie príjemnejším, spokojnejším. A toto je služba Bohu zároveň. Hristos hovorí, keď toto, to komukoľvek urobíte, mni ste urobili. A každý spravodlivý človek sa bude až čudovatý, keď mu povedia, že Bohu poslúžil. Lebo človek spravodlivý nepočíta dobre skutky, ale proste ich rád robí. A nesmotri dozadu, keď už robil a keď ešte musí, alebo nemusí, ale s chuťou robí dobro. I tak sa budú úprimne čudovatí, spravodlivo, že tak Boh ich príjme s radosťou, že poslúžili mu. A zas toto, ktoré nebárs nechtili slúžiť ľuďom, im Boh povie, no, keď ste ľuďom neposlúžili, ani mni ste neposlúžili, choďte na svoje miesce, ktoré je vám pripravené i diabolu od stvorenia sveta. I tam budú v tom, čo oni chtili, to znamená, jeden druhého tam nebude poznatý, jeden po druhého nebude sa staratý, jeden druhého nebude ľubitý, to bude toto peklo vlastne. A to, čo človek robil, toto aj bude v tom sa nachádzať, v takom istom stavi, s takými istými ľuďmi. I tak, verím tomu, že nikto z nás by toto nechtil, aj za to sme dneska tu na, i sa ešte posilníme. Sa posilníme v tom, že by sme ešte vecej dobra sa snažili robiť v živote a odstranili prekážky do tej našej vášni. Linivosť napríklad. Osuždenie. Osuždenie strašne braniť. Človek by si povedal, tak ja by mu aj sa usmial na ňoho, ale keď on taký zlý. Alebo ja viem, aj mu dáš to šumné povím, ale keď mi od teda ubližil, podobne. Jem čítal o jednej ženi, ktorá taký dosť, taký pomerne ťažký život mala, taký plodný. A na konci, ale išiel len, tak dáš to po 40-ky, v takom strednom veku. I ona hovorí, že keď si spomínat na svoj život, že najblahodatnejšie, najkrajšie je, keď večer človek ľahať spáty taký unavený od dobrej práci, od dobrej služby, služby rodiny, služby v roboti, kdekoľvek, keď ľahať spáty taký unavený, že takto sa mu máriť, že mu takto ublížil, ale nijak si nezná spomnúť kto. To je úplne dokonalý stav. Najlepšie je deň tak prežitý, že človek ani nemá sil riešiť hlúposti. I zaspiť a neznať jak, ráno stane, všetko zabudnuté i s chuťou ide ďalej žitý, ďalej slúžitý. I tak by sme mohli toto aplikovať na ďalšie veci. I to tá žena hovorí. Keď človek má dojem, že tých peniaz nie je tak veľa, bárs nám môže pomôcť jedna myšlienka.
Na život máme, nech miráme, a na hriech sa nezvyšilo. Je to poriešené. To stačí. Jistý ješ to, pit ješ to, strichá nad hlavou je, i len na hriech sa nezvyšilo. I hovorí tak, keď sa rodič hnívať na dieťa, najlepším liekom je porodiť ďalšie. I toto všetko ono samo zmizne. Nebude čas na somariny. I sa nebudú riešiť hlúposti, i toto sa zabudne všetko, i sa všetko popraví, i bude všetko prekrásne. I hovorí, že a keď je to v dieťoch veľa, princíp staršinstva, znamená, že kto je hlavný, kto je najstarší, spočíva v tom, že čím starší súrodenec, tým viacej národa má na starosti. To je všetko. Len v tom je staršinstvo i v tom je človek, tým poviem, vedúci, že má viacej na starosti. Toto je, aj Kristus hovoril, že to chce byť peršom, najbude všetkom sluha. I tak, čím veci máme ľuďom na starosti, im slúžime, to sme v Božích očach väčšie i staršie, i dostojnejšie. A keď máme dojem, že je stres, že tých povinností je tak strašne veľa, stačí na to jeden lík. A ten lík je, že si zobratí ešte jednu povinnosť nejakú. I takisto človek už nebude mať chuť reptáť a lamentovať na životu. Pretože aj každý z nás určite pozná situáciu, keď začnem vidieť všetko čorno. Začne, jaký to svit plány. Človek začne riešiť svit. Začne politológiu riešiť, všetko, jak to politika vo svete a jak to všetko zle a pláne. Začne kozmológiu riešiť, všetko, jak to svet, kde to on speje a tak ďalej. A v podstate za tým všetkom je nejaká obyčajná nezrobená robota. Nič netreba, len túto robotu zrobiť, teraz umyť riad alebo podlahu. Alebo napísať nejaký dokument do roboty, alebo dať to, čo nie je zrobené, všetko bude krásne. Človek, keď toto zrobiť, bude nadherné. Posmotriť kolo sebe a uvidieť, jak sú ľudia dobré, jak je výborný, jak to všetko dobrý funguje. Len stačí zrobiť si, čo máme. Lebo za našim reptaním veľa raz je len lenivosť, nejaký taký jak balvan, že toto mám zrobiť a sa mi nechce, strašne sa mi nechce. A potom začnem riešiť svit. A to ku ničomu nevede, len ešte horšie bude, bo čas utík, čas prešol, robota zostala nezrobená, ešte horšie potom. I tak len treba si zrobiť robotu i potom, chod len polku zrobíme, ešte len začneme a už bude nádherný, ružovo bude všetko. I tak nám treba, osľúbleno moji, vidíte, slúžiť. I v cerkvi nikoho neriešiti, s nikým sa nezaoberati, ale služiti. Pretože, tak hovorí jeden, že što to znamená priateľ? Priateľ po ruský druh je človek, ktoromu dovolíme byť druhým. To znamená, nebudeme sa na neho hnívati, že inakší. Po ruský druhý znamená inakší. Ale budeme ho ľúbiť takého, jaký je. I vtedy sa všetko popraví. I tak je to i v rodini, i v manželstvi, i v cerkvi na farnosti. Netreba rozmýšľať, že všetko by bolo dobré, keby ňa trošku ľúbili. I tak na tom aj manželstva krachujú. Lebo hovoria ľudia, mi stačí len, keby je z ňa ľúbil. A všetko by bolo výborné. Chyba, základná chyba. Netreba hovoriť, že všetko by bolo výborné, keby je z ňa ľúbil. Ale treba tak povistiť. Všetko by bolo výborné, aj bude výborné, keď sa ťa naučí ľúbiť.
Keď sa ja naučím tebe ľúbiť, takoho, jaký je, planovo môže, nervnoho, neznam nejakoho iného, nepochopiteľného, keď sa naučím ťa ľúbiť za každé okolnosti, všetko bude výborné, prekrásne. I tak i my nečekajme od druhých nič, od nikoho nič, ani na farnosti, ani doma, od nikoho nič nečekajte. Nečekajte, že kto kedy začne, alebo kto kedy zrobí. A robte. Robme. Robme, spívajme, slúžme, prietajme, pomáhajme, zaujímajme sa i obdarujme i všetko robme, čo môžeme i vtedy poslúžime Bohu i ľuďom i náš život bude takisto krásny i prekrásny. I na súdi budeme so anhelami i so sviatými, i so všetkými virujúštimi, aj so samým Bohom na místi, ktorý Boh nám pripravil od načala, od stvorenia sveta. Už Boh dávno už nám pripravil príbytky, už sa tešiť, kedy nás do nich bude moči vpustiť i dati nám Carstvo nebesné, keď budeme my chtiť ľubov i budeme schopní ľubov, ľubvi, budeme túžiť po tom, že sme sa na takom místi nachádzali s takýma ľuďmi, ktorí tiež ľubia i úctiaci i Boha, i ľudia okolo sebe. Sláva Isusu Christu. Sláva veľký Bohu.